Vítajte pri našej ďalšej recenzii a tentokrát sa pozrieme na model z kategórie LEGO City. LEGO City je jeden z najstarších produktových hradov, ktorý znázorňuje život v meste. A v kategórii LEGO City nájdete modely policajtov, hasičov, rôznych aut, ale aj také menej tradičné témy, ako je podmorský svet alebo džungľa. A práve na jeden z modelov z kategórie džungľa, ktorá pribudla pomerne nedávno, sme sa pozreli tentokrát. A je to konkrétne model 60-160, a mobilné laboratórium do džungle. A tento model je určený pre deti od 7 do 12 rokov, obsahuje 426 kociek a 4 minifigúrky a jeho katalógová cena je necelých 55 eur. Tak, sa poďme pozrieť na to, ako vyzerá postavený. A tu máme hotový model. No, samozrejme. Najdôležitejšie je samotné mobilné laboratórium. A súčasťou je čln, 4 minifigúrky, vodopád a mäsožravá rastlina aj s pavúkom vo vnútri. A postaviť to mi trvalo necelú hodinu, bolo to ozaj veľmi jednoduché stavanie. A návody je ľahké sledovať, lebo sa vždy pridávajú len 2-3 kocky. A takisto stavanie uľahčuje to, že kocky sú rozdelené do sáčkov, do očíslovaných sáčkov, čiže dieťa si vždy vysype iba jeden sáčok, kde tých kociek je, ja neviem, nejakých 40, a teda je jednoduché nájsť, čo práve potrebuje a pridať to do toho modelu. A aby ste mali predstavu o veľkosti, to auto má dĺžku zhruba 18 cm, šírku okolo 6 cm, výšku 12 cm. A podobné rozmery a má ten vodopád tiež nejakých 10x12 x 16 cm. A ako som spomínala na začiatku, model je určený pre deti od 7 do 12 rokov, ale tentokrát teda sa celkom nestotožňujem s tým vekovým ohraničením, ktoré navrhuje LEGO. A podľa mňa tento model dokážu postaviť aj menšie deti, kľudne 5-6 ročné dieťa ho dokáže postaviť. A naopak, myslím si, že 12 ročné dieťa už takýto model nezaujme. Takže ja by som tú vekovú hranicu opravila skôr na 5-6 až 10 rokov. Takže takto vyzerá hotové mobilné laboratórium. Na vrch strechy môžete umiestniť čln. Strecha sa dá odklopiť, reflektory sú výsuvné, takisto čelný panel sa dá odklopiť, takže pekne vidno vybavenie laboratória. Otvárateľná je aj kapota, kde sa vojdu dva minifigurky. A mne osobne sa veľmi páčilo vyriešenie čelnej masky, ktorá je vyrobená z dvoch páčidiel takýchto. Ďalej máme v sete mäsožravú rastlinu, tá má vzadu gumičku, takže vďaka tomu sa zaklapa ako skutočná rastlina. Vo vnútri je pavúk. A veľmi zaujímavý je vodopád, ktorý má vzadu výsuvný mechanizmus. A preto, keď tam umiestnite krokodíla, treba ho tam dobre upevniť, tak ten krokodíl potom môže číhať spomedzi vodopádu. Je tu liana, na ktorej sa môže figurka prehúpnúť a vyliesť až hore k pokladu, ktorý je ukrytý za otočným listom. Keďže LEGO City je typ lega, ktoré deti nielen stávajú, ale často sa s ním aj hrajú, rozhodli sme sa tentokrát podrobiť model aj skúške deťovzdornosti a vyskúšať, že teda čo vám najskôr odpadne. Aha, toto asi veľa nevydrží. To drží celkom fajn. Rastlina je pevná, tam nič neodpadáva. Krokodila treba dobre umiestniť, ale toho hadam nestratíte. Toto je celkom robustné. Tá čelná maska je taká
problematická, ale ináč antenka je taký veľmi diel, ale ináč myslím, že celkom dobre odolný model, využiteľný na domáce hranie. Záver k tejto stavebnici. A musím povedať, že toto je model, ktorý som presadila ja, že jednoznačne potrebujeme do požičovne kúpiť. A bohužiaľ musím povedať, že rovnako ako pri chate v zimnom stredisku, ktorý takisto som ja presadila, že toto jednoznačne v požičovni musíme mať. Bola som z neho trochu sklamaná. Na obrázku sa mi páčil viacej, ako keď som ho reálne poskladala. Tak ako som spomínala, kúpila by som ho skôr malým deťom, skôr ak ste s Legom ešte začínate, nemáte ho veľa doma a ak máte milovníkov autíčok, tak toto autíčko je jednoznačne fajn a aj vydrží nejaké hranie. Ale pokiaľ už máte doma Lega viacej, tak reálne za tých 55 eur by som si radšej kúpila model, ktorý sme recenzovali nedávno, výkonnú záchranárskú helikoptéru, ktorá mi prišla ako zaujímavejší, prínosnejší model za tie peniaze. A aj tento model si môžete požičať u nás v našej požičovni. A pokiaľ ste ešte o požičovni nepočuli, tak pozrite sa hore, na lište nájdete odkaz, ako to funguje, kde sa dozviete všetko podstatné. A ja len stručne zhrniem, že sa stačí zaregistrovať, vybrať si tému, aké Lego chcete dostávať, a zaplatiť zálohu členské a každý mesiac sa môžete tešiť na nové Lego a pošleme vám ho poštou, kuriérom, alebo ak ste z Košic, môžete si poň prísť aj osobne. A to je asi na dnes všetko. Ďakujeme, že ste s nami hráte a hrajte sa do nekonečna a ešte ďalej.